a teraz bude práce. A myslíš, že teraz? Nie. Ideme na koniec a potom. Bahnhof dient dort umsteigen zur S-Bahn und zu den Zügen der ÖBB, zu den Linien O, 5 und 21 sowie zur Linie 8a. Może ty masz digitalny. A masz kurwa to są... A jeśli pan tego mam. Ja mam tiež okolo 300 fotiek viac. 340. Kiedy stało na kiedy? Teraz jest tu. Co się na tej stronie teraz? Co? Co się na tej stronie? Tak, väčšinou tak, že kolej na stupište kolej a potom sa zúžia a bude na stupište, tak kolej... A, tak kryžujú to je, ne? Nie, sa zúžia. A tak je jedno na stupište na jednej strane a druhé na druhej. A medzi nimi sú dve koleje. Vieš, ale väčšinou to je tak, že Ale kolej... tam vedľa nie je kolej. Čo? Teraz vedľa nás nie je kolej. No. Môže byť. Może wiesz, tak kryżowało. No po prostu robili stanicu z tej strony, może być.